Predstavme si alternatívnu realitu. Píše sa rok 2025, ale Slovensko nikdy nevystúpilo zo sféry vplyvu Sovietskeho zväzu. Spolu s nami sú súčasťou tohto bloku aj štáty ako Ukrajina, Bielorusko, pobaltské krajiny, Kazachstan, ba dokonca aj bývalé krajiny východného bloku ako Poľsko, Maďarsko či NDR. Na čele Slovenska by aj v tomto systéme mohol byť Robert Fico, nie však ako líder Demokratickej strany, ale ako prvý tajomník Komunistickej strany Slovenska, verný línii ústredia v Moskve. Jeho štýl vládnutia by sa opieral o centrálnu kontrolu, direktívne plánovanie a silné štátne zásahy do hospodárstva aj spoločenského života. Média by boli štátne, cenzurované a slúžili by propagácii socialistických hodnôt. Ľudia by žili jednoduchšie, nie chudobne, ale skromne. Každý by mal prácu, pretože nezamestnanosť by prakticky neexistovala. Štát by garantoval zamestnanie pre každého. Platy by boli síce vyrovnanejšie, ale zároveň nižšie ako v trhovej ekonomike. Luxus by bol výnimočný, ale základné potreby, bývanie, vzdelanie, zdravotná starostlivosť by boli garantované štátom a zadarmo. Populácia Slovenska by mohla byť o niečo vyššia ako dnes, možno až 6 miliónov, pretože v socializme bývala pôrodnosť vyššia. Štát by podporoval rodiny cez pridelené byty, škôlky a zamestnania pre oboch rodičov. Zahraničné dovolenky by boli obmedzené na krajiny v rámci socialistického bloku. Bulharsko, Jugoslávia, ak by ostala socialistická, Krím, Soči alebo Balaton. Letieť do Thajska či USA by bolo nemysliteľné, ale rodiny by si cenili more v Rumunsku či hory v Zakarpatsku. Zahraničný pas by mal málo kto. Slovensko by bolo silne industrializované. Ťažký priemysel, strojárstvo, chemické závody a veľké národné podniky ako ZTS, Tesla či Chemko by boli stále hlavnými zamestnávateľmi. Elektronika, energetika a zbrojársky priemysel by mali prioritu. Automobilový priemysel by sa neorientoval na západné značky, ale vyrábali by sa tu modely určené pre celý sovietský blok, možno modernejšie verzie vozidiel ako Škoda Favorit, Lada alebo Moskvich, ale stále podľa plánovanej ekonomiky. Po cestách by jazdili najmä vozidlá domácich značiek Škoda, Lada, Volga či Trabant. Elektrické autá by boli zrejme stále len v štádiu vývoja. Autobusová a železničná doprava by bola silne rozvinutá a dotovaná, no často by trpela zastaraným technickým stavom. Na diaľnice, aké poznáme dnes, by sme asi čakali márne. Ich výstavba by prebiehala veľmi pomaly. Lepšie by sme sa mohli mať v stabilite. Nikto by sa nemusel báť, že príde o prácu. Bývanie by bolo dostupné a rozdiely medzi bohatými a chudobnými by boli minimálne. Menej by sa stresovalo kvôli hypotékám, cenám energií či konkurencii na trhu. Na druhej strane, život by bol menej slobodný. Sloboda slova, voľby, cestovanie či podnikanie by boli obmedzené. Mnohé tovary a technológie zo západu by boli nedostupné, alebo by sa na ne muselo čakať roky. Kto by mal iný názor, mohol by mať problémy so štátnou mocou. Zamestnanosť by bola takmer 100%, ale efektivita práce by nebola vysoká. Mnohé zamestnania by existovali skôr formálne. Takzvaná predstieraná zamestnanosť bola typická pre plánované hospodárstvo. Každý by mal prácu, ale nie každý by mal čo robiť. Keby Slovensko zostalo v socialistickom zriadení ako súčasť Sovietskeho zväzu, žili by sme pravdepodobne skromnejšie, ale s istotami. Viac ľudí by malo prácu a bývanie, no menej by mohli rozhodovať o svojom živote. Svet by bol menší, ale stabilnejší. Osobne si myslím, že v roku 2025 by sme žili skôr horšie. Boli by sme ekonomicky zaostalejší, bez slobody, s obmedzeným prístupom k technológiám a bez možnosti slobodne cestovať či podnikať. Stabilita by bola vysoká, ale za cenu osobnej neslobody, stagnácie a jednotvárnosti. Dlhodobo by to bola slepá ulička. Ďakujeme, že odoberáte kanál Médium 21.